Zapneš podcast. Vypneš stres. Okamžite. Odreagovanie sa pri podcastoch ZAPO ti prináša Fatrahemp. Tak ako si dopraješ prvotriedny podcast, dopraj si aj prvotriedne CBD. Slovenské konope najvyššej kvality, vypestované ekologicky v čistej prírode Veľkej Fatry. Fatrahemp. Vytvorené prírodou, podložené vedou. Sponzorom ZAPO na tento týždeň je Fatrahemp. Ďakujeme. Všetky podcasty ZAPO sú nevhodné do 18 rokov. A vo všetkých čakaj okrem klasickej reklamy aj platené partnerstvo alebo umiestnenie produktov, pretože reklama je náš jediný príjem. Ja som robil v kuchyni v Austrálii. Reálne? Ja som tam bol rok. Hej? Vieš, ja som robil aj záhradníka, aj na stavbe, aj Slováci si ma tak podávali. Ale počkaj, ty si nevedel, čo je bloopers. Ja som nevedel nič. Ja som vedel dve vety. Ja som vedel, že I'm very good Slovak actor. A aby som nezomrel, tak som vedel, že I'm hungry, že to som zlen. A s touto výbavou som normálne prežil rok v Austrálii. A nič si sa nenaučil. A stretneš Slovákov metre z Michaloviec, vieš, že kde robíš, čo robíš, za koľko robíš, kde robíš, čo robíš. Tak ja kúkam na neho, že ja som sa prišiel učiť angličtinu. A že ty, kde, a potom taký 17-ročný ma posunul niekde do nejakej reštaurácie. To. Chalani, ja som robil napríklad Planet Hollywood. Ja som stretol východňarov v metre a že ty robíš, a ja som robil Planet Hollywood. A ja hovorím, no robím Planet Hollywood. Čo tam robíš? Lebo my robíme na stavbe, neviem kde. Hovorím, no tak ja stojím vo vitrine, lebo Schwarzenegger je v Prahe, lebo Planet Hollywood bol aj v Prahe. A že sme si to vymenili, normálne, že použil som slovo, že change, sme si to change, on je Prahe, a ja som teraz v Sydney, ja stojím vo vitrine, naučil som sa ďalšiu vetu, enjoy your meal, som sa naučil, a sa ukloním a za to dostanem $10. Ty hajzela, my tam makáme jak debili a ty dostaneš za to, že sa ukloníš, a to hovorím, tak ale mám si byť herec, vieš, akože, takže švarce. Chlapi, bol som tam so Saným, s Číňanom, a odtedy žene hovorím, že po 300 tanierov neumývam, lebo som tam, on umýval tie taniere, vieš, robil som kitchen handa v tom Planet Hollywood. Keď som mu raz omylom zjedol hamburger, tak sa mesiac so mnou nerozprával. A prosím ťa, robil som potom už nie kitchen handa, ale runnera. Runner je bežec, ktorý behá s tým tanierom. Tým on. A predstav si, že keď tam bol ten kuchár, šéf kuchár, a on sa ma pýtal, nevedel som anglicky moc, nevedel som, nevedel. Ale v tej kuchyni som sa najviac naučil, runnera som robil. Čakal som pred tými horákmi, kde on proste vyrábal to jedlo, a on keď robil to jedlo, to je keď maliar maluje obraz. Tam chodila normálne, že celá škola, učňovka, 30 dievčatiek v modrých uniformách prišli do tej reštaurácie, kde nikto nechodil, lebo tam to bolo tak drahé, že tam nikto nechodil. Tam predjedlo stalo $80, že dva platky klokana, dva platky pštrosa, dva platky jahňacinky v Austrálii a dva platky krokodíla. A tam nebolo busy, takže tam bol profesionálny kuchár, Nemec to bol, kde sa chodili na ňo pozerať, ako on robí to jedlo. A teraz on bol obrovský tanier, a teraz normálne, že oranžové bodky, medzi to rúžové bodky, vieš, akože takto tak robil ten na tom tanieri. Potom postavil z mesička pyramídu. Tí dievčatka ani nedýchali, keď postavil tú pyramídku z toho mesička. Že... A ty teraz... si bol taký zažratý. A ja som tam stál oproti, v čiernom tričku, Slovák, ktorého nikto nepoznal, a on, ten Nemec tej Austrálii, to takto položil pod tie horáky, to bolo také horáky, pozrel sa na mňa krvavými očami a zareval Schnell! A ja som musel tri poschodia s tým tanierom vysť hore, kde ma čakal na škrobení takýto pekný človek, austrálsky snob, čašník s motýlikom, ktorý to odniesol tej bohatej aziatskej rodine, ktorá tam náhodou zabludila a kúpila si to jedlo. Medzi druhým a tretím poschodím mi pyramidka popadala z mesička, takže som sa otočil chrbtom k tomu čašníkovi a holými rukami som to tam pekne dal, a tak som mu to podal a odniesol. Boli spokojní? Vyslal spokojnosť. Bohovská reštaurácia, najviac som sa naučil anglicky, lebo čávo sa ma pýta tento šéf kuchár, keď nebolo busy. What do you do? What's your job? Pozor, vedel som tú vetu. I'm very good Slovak actor. A on že, what do you... A teraz vorím sme, že hovorím, actor, I play in theater, in television, movie, dubbing. Ja som robil veľa dubbing. Dubbing, you know dubbing? On, what is it dubbing? Ja, že čo ja ti vysvetlím, čo je dubbing, no, my people don't speak English, translate movie, I'm Brad Pitt, and speak Brad Pitt, but, a chalani, a teraz ma napadlo, to čo vám chcem povedať celý večer, že tam v Austrálii bolo koleso šťastia, ktoré som ja robil v 90. rokoch, nebola Markíza, Jojka, nebola žiadna, len STV, pondelok, streda, piatok bol Romanko v telke, vieš si predstaviť, čo sa stalo, že v reštaurácii si mal všetko zadarmo, keď si prišiel, lebo boli ľudia radi, jak teba keď vidia, Majo, niekde, že prídeš, že všetci sa zastaví sa čas,
Tak toto ja som bol na Slovensku kedysi v 90. A ja som v tej Austrálii ten kýčak tam hovorí, že my sometimes my job. A teraz som nevidel, ako sa povie koleso šťastia. Jak to povieš? Vždy tam nájdeš nejakého zúfalého Čecha alebo Slováka v tej kuchyni, pri tých hrncoch, že poviem Jano zo Zvolena. Janči, ako mu povieš, že som u nás doma robil koleso šťastia? A Janči z tých gumených rukavíc hovorí, že povedz, že Mr. Wheel of Fortune. Mr. A hovorím tomu Nemcovi, sometimes my job and Mr. Wheel of Fortune. A on že no. Hovorím, yes. Oh, no. Hovorím, yes, of course. A on zavolá manažera reštaurácie, že... A počkaj, najprv si to musel overiť. Jano, vedel, že je Slovak. Ty you know him, poznáš ho? A Jano, že ja, všetci tam poznáme, však nás je tam pár ne, na Slovensku, že... On Mr. Wheel of Fortune, on popular, very famous. A on kúchal, že tento kičak, tento bežec, že on je Mr. Wheel of Fortune a jemu išlo v hlave, že ten, čo to moderoval v Austrálii, je národný hrdina. To bol uznávaný človek, ktorý nerozdával bicykel z výkladu a cukrovinky Čierny princ pre spoluhráča, čo bolo vtedy u nás, ale oni vyhrávali cestu okolo sveta. A teraz tam stojí človek, ktorý to robí na Slovensku, sa volá z manažera reštaurácie. Viete, kto to je? To je Mr. Wheel of Fortune. No, yes, of course. Yes. A teraz otázka bola, že prečo si tu? Prečo toto robíš tu? Tam, áno, tam, a tam prišiel ten Dustin Hoffman a hovorím, Dustin Hoffman, keď hral film v Amerii, tak bol 3 mesiace v bláznici. Ja pripravím big movie z kitchen prostredia a very good experience for me. Very good experience for me. A oni, že, kitchen, a oni že, aha, chlapi, môj život sa zmenil. Žiadne. Šnel! Ja som sa stal degustátor. Ja, on probil to jedlo. Romano. Ja som prišiel, ja som jedol, krokodílky som jedol, vieš toto. A ja hovorím, dobre, není dobré, vieš a to. A si mu povedal, že není dobré, odvážil si ja som bol, počuj, ja som bol celebrita, mne dávali domov, mne dávali fľaše vína, mňa si tam vážili, rozumieš, ja som tam nebol runner, ja som tam bol celebrita, ktorý by Mr. Wheel of Fortune Slovakia. Len je jedna vec, chcel by som vedieť ich reakciu. Dneska mi do toho, lebo skončí to teraz veľmi dobre ešte. Popor. Stalo sa, že prečo tá reštaurácia existovala? 3 poschodia, boli 3 svadby. A keď boli 3 svadby, celé Sydney tam bolo, zrazu brigádnici, jak včeli úl to bolo, zrazu včeli i úl. A teraz aj Romanko musel zrazu robiť. A teraz si predstav, že keď je svadba, morka, chalani, to bolo jak no ne, v tej rozprávke císařov pekas, taká morka, taká kopula veľká, som to chytil, to malo aj 15 kilo, som to zobral, svali navrete a, on, a ten môj šéf, že stop, very heavy for you, veľmi ťažké pre teba. Jano musel gumené lukavice odložiť, hodiť, zobral tú morku a hovorí, kurva, my to robíme aj za teba. A ja hovorím, sorry, I'm Mr. Wheel of Fortune. Boris Valábík a Majo Gáborík v podcaste Boris a Brambor. Boris a Brambor. Ty si zbehli v športe, pravda, čo som počul. Kto je tvoj obľúbený hokejový tým? Lebo my si najprv musíme spraviť domácu úlohu, aby sme vedeli, že s kým máme dočinenia vlastne. Takto, že a ty nechceš si dať kávu radšej? Alebo ja že niečo ja si dám vypiť, popri tom, ak ľudne teraz prvá ty otázka je dosť irrelevantná. Teraz môžem rozprávať, keď kávu ide. Irrelevantná. Počkaj, ale ty vieš, že my sme hrávali hokej kedysi. Počas celého toho, jak sa robí tá káva, som ti povedal asi 18 mužstiev, ktoré... 18 mužstiev, hovoríš. Ktoré dosť uznávam. Ja len jedno, zopakuj jedno. Los Angeles a Atlanta. Počuj, ale to sa mi zdá... to sa mi zdá podozrivé, že si toto vedel. To som vedel, ale to, mi tu šepká, to... že Michalovce, ale Michigan, prosím ťa, však ty inak teraz ale, sa snažili. Ale to, že je to vlastne mesto... to posledný zápas Michiganu, jak sa snažili teraz? Neviem, anonymný tu sedí pri trošku? Mne. On si tu... Ja moc. On tu prišiel len kvôli tomu, aby sme mu zaplatili nielen jeho honorár, ale aj tie šepkárov, čo mu to našepkávajú. Počúva, nevypýtal si si moc... Počúvajte, tak teraz si urobme poriadok v tomto. No môžem ale ja sa len pýtam, počkaj, ja sa len pýtam, že či to nie je moc, ja neviem, že čo, o čom ty chceš rozprávať, že či si si nevypýtam. Poprvé, chalani. Že či sa necítiš tak trošku, že kokotne. Cítim sa nekomfortne, lebo som odišiel od rodiny, kde som sa mal starať o deti sám, lebo žena išla na svoj workshop. Jupi. Zavolal mi Maťo pár minút. Akože zase niekto anonymný, že zase niekoho nemáte, lebo medzi vašim tréningom Let's Dance a vašimi aktivitami umeleckého typu, lebo už nie ste športovci, už ste v showbiznise, veľkí umelci, tak zavolajú mňa, že aby som prišiel vyplniť pauzičku medzi vašim programom, lebo máte hodinu čas na mňa, že aby sme sa porozprávali. Ale koľko si za to dostal a od ešte sa prvé, čo sa pýtam, že jasné, Maťo, chápem, že to je na poslednú chvíľu zase záskok, že však, jasné. Vieš, v divadle sa to volá swing, to musí vedieť všetko. Neviem, swing? Vo vašom športe swing je ten človek, ktorý... G na konci? Swing?
Swinger, no. Nie swinger? Nie, to je niečo iné. Tak som sa spýtal, pravda, že jasné, že teda keď na poslednú chvíľu, tak chápem, že tam je dvojnásobný honorár. Jasné. Nie, že keď je to, áno, na poslednú chvíľu. Však si to teraz podpisoval. A keď násobíš nulou. A on mi hovorí, a teraz si to povedzme, toto asi vystrihnete, že je to furt zadarmo, že každý sem chodí zadarmo, lebo chce vás vidieť. Uh-huh. No, a Roman, čo ti na tomto nevychádza? A ja by som chcel na úvod povedať, že ja som teraz úplne vážne to hovorím, a teraz bez toho, že by som si dal aj trošku kávy teraz. Že počúvajte, ja som si povedal, že čo by za to druhý dal, aby mohol zadarmo prísť sem a byť prišiel s vami, pretože ja by som na začiatku povedal niečo o svojej orientácii, ja naozaj sa mi páčia ženy, mám 4 deti, ale povedal som si, že mne sa páčite, chalani. Stane sa vám niekedy niečo, že sa ti páči nejaký muž? A teraz nemyslím to akože sexuálne. Napríklad ja mám takýchto, jak je Borisko, prepáč Marian, pre mňa sú títo chlapi, pre mňa je to, ja chcem takých kamarátov. Tým, že ja som malý, tlstý, ano, tak ja chcem veľkých, vysokých. Ja som chcel vždycky biflošov za kamarátov. Ja ne, ja mám taký. Pozeral si Big Bang Theory? Tak teraz ste kamaráti. Konečne. Pozeral si teóriu veľkého trestu. Ktoré trestu? Teóriu veľkého trestu. Neviem, čo mu hovoríš, ale nepozeral. Nepozeral si to nikdy? Ja by som chcel takých kamarátov. A keď si to nepozeral, tak je to asi zbytočná teraz informácia pre teba. Nie, tak o športe sa nemôžeme rozprávať, o tvojej orientácii. Ale môžem sa baviť o tom, že sa mi páčite, ano, ako keby, v tom, že teda už som Valabíkovi vyznal lásku, lebo je akože dvojmetrový chlapne, že teda to. Ale to kvôli povahe. Prdlačky. Ja neviem, ako máš povahu, ja sa nepoznám. Ale si podali ruky, sa ale Maja poznám zase trošku viac a musím povedať, odkiaľ? Že za ním som prišiel kvôli povahe. Zatiaľ som prišiel kvôli výzáži. Celkom povrchné, nie? Zatiaľ áno, zatiaľ áno. Ale čo by za to Majo dal, keby som vadiť, za ním prišiel vieš? Kvôli výzáži? Presne to je druhá vec. No, privítajme ho, aby aj poslucháči vedeli, okolo ide, i keď určite tvoj hlas všetci dobre poznajú, vizáž takisto z rôznych projektov, hlavne z Kredencu, kde si určite parodoval aj pána Valabika. Nie, to sa aj nestalo. Aj mňa, a to si pamätám. Teba parodoval? Toho som stále mám, som na teba taký nahnevaný. Jej. Ale nie. Každopádne, Roman Pomajbo, náš host, vitaj a ďakujeme, že si našiel čas, lebo... Ale však nič nerobí, akože si našiel to čas. Tomu, nič neprerušuj ho, aha, neprerušuj prepáč, ho. Dobre, pokračuj. Ďakujem. Že si našiel čas, že si všetko dal bokom, také nepodstatné veci, ako deti si nechal samé doma plakať, manželku si poslal na kurz hrnčarstva, či kde to chodí s dievčatami, kde pijú prosečko, takže si to vážime, že si prišiel dokonca. Anonymní ťa zaviedol tak, že si sa, Roman sa nám tu vyobliekal, ako keby išiel na obraz. Takže to si veľmi vážime. A Roman, dokonca... veľmi dobre vyzeráš, len nie sme zvyknutí, že v podcaste ale... nám takto chodia hostia. Ja som sa aj obliekol, lebo som to tak, ako, lebo ja vás ale sledujem. Ušetril nám aj honorár, čo sme mali za maskérku, dokonca sa namaskoval sám doma. Áno. Ty si ale je krásne, že chalani sem chodia vaši hostia dobrovoľne, lebo zadarmo, lebo chcú sa s vami porozprávať. Ale je pravda, že som sa obliekol pekne, aj som sa naonduloval, aj navoňal, aj guličkou, aj všetko. Aha. Neviem, či som sa aj nevyhovoril kvôli tomu. Fakt? Lebo som si hovoril, že keď ja budem s vami na obraze, tak ja proste musím akože nejak ako zaujať, zažiariť. Aha. Tak som sa na to pripravil, aha, ale teraz mi je to dosť na hovno. A keď si sa vedel, že toto je síce Boris a Brambor, ale tá verzia, kde nie je kamera, takže my máme tak rozdelené, že sú ľudia, ktorí môžu ísť na obraz a potom áno, áno, delíme ľudí, ale ktorí vieš, budú ja len audio. Taký, ja už mám po 50-ke, už nie som taký ješitý, mne už je to dosť jedno. Tak ale to... ako si reagoval, že teda nebudeš na obraze, že si sa vyobliekal, vyguličkoval dokonca? Aha, to čo mi, one, aha, toto aha, som sa dozvedel od anonimného. Ako si sa cítil, že ten vnútorný pocit toho primárne? Uvoľnilo som, akože povedal som si, že to bude dosť o ničom. Ale ty nemávaš stresy. Povedal som si, že aha, oni to už nemajú ani na obraze. To muselo byť mega preto, úspešné. Aha, že preto mňa zavolali, že sa boja. Že naopak, ja, Roman, no, naopak, aj musím teraz prvýkrát prehovorím vážne. A som veľmi rád, že si tu. Poznám ťa už dlhé roky, vnímam ťa už dlhé roky. A nikdy mi nešlo do hlavy, ako ste to s tým pánom Kemkom, Brambor spomínal Credence, ako ste to ustáli bez toho, alebo s tým, že ste to aspoň raz dali. Priznám sa, že Credence teda, zostanem pri tom, tie posledné pasáže, kde ste to domrvili, tie, ako sa to volá? Pokazené. Čo to na konci vždy pokazené vysielajú, voláme tie pokazené scénky. Teda, bloopers, že... Skús zostať pri slovenčine, aby som ti rozumel. Ako to... Ale však, ty máš pochodené Spojené štáty, krížom krásom som počul. Ja som si aj ženu našiel v zahraničí.
Jasne, a dokonca mám zahraničnú ženu, takže kľudne pokračuj v tom, čo si povedal pred chvíľou to slovo. Veď práve preto som tak komfortne začal akože s angličtinou. Pokazené, no, že si ako pokazené, sme to ustali. Áno, že, lebo to boli moje obľúbené pasáže a nevedel som si predstaviť sám seba v tej roli pri tebe ani pri Jurajovi, že by som si zachoval vážnu tvár. Ja myslím, že to neboli len tvoje obľúbené pasáže, sú obľúbené pasáže asi nás všetkých a dokonca aj nás účinkujúcich. Ale pán Kemka je v tomto naozaj zázrak prírody, lebo tam vždy čakáš, čo z neho vypadne, takže tam si v strehu, videl si to sám na vlastné oči, ale je pravda, že ja som si dal také zadanie, že ja to ustojím, vieš, že ja keď, ja, napríklad celé toto, ty hovoríš určite o tom, keď sme s Kemkom boli tí polovníci napríklad. A volalo sa to... Ja už som to počul, túto storku, keď si mi to hovoril. Ako sa má tvoja žena? Áno. Áno, a toto má nejakú story za sebou? Toto má nejakú story, ako sa má tvoja žena. To, myslíš to, jak pán Kemka povedal, že takéto hovadiny hrať nebude? No, áno. A že to snaď už tak, ale tak toto, to snaď nemá ani hlavu, ani petu, toto, ako to. No ale výborne treba pochváliť aj nášho režiséra, pána Zedníkoviča, ktorý povedal, chalani, ale musíme to vyrobiť. Tak sme si povedali, že ja som si teda povedal aj s Lukášom, že teda ja to budem hrať tak úplne navážno. Moje zadanie bolo, keď si pamätáš, že Brzo bohatý, keď začínal Major Zeman. Pamätáte si tú hudbu, že to bol ten Jiří Sekvens? To, my máme 50 rokov, vieš, Roman? Ne, Major, 30 prípadov Majora Zemana? Ako, ja mám, on má 30 bol... prípadov, ja mám 37 rokov. Ježiš, ale... ty si mladučký. No, ja som mladý. Kurva, takže... vyzeráš ale dosť ale... vysoko už ako vyspelo. ale akože pekne som, akože pekný človek je s teba. To tak, si tak obalil pekne, vieš. Roman, tak dobre si začal. tak sa mi to páčilo a teraz musíš... Ta, ale nie, že... Nechaj ho dohovoriť. Ale viem, že hovor tú storku. Mladý. No ale mladý ocino. No nie, no chcel som len povedať, že to, ja som mal taký, som si povedal, že ustojím to a čím viac som bol vážnejší, tak tým Ďuro sa viac a viac smial, takže to bolo také a on sa rád smeje a nemohli sme to naozaj dokončiť. A predstav si, že aj v tom Majoronovi Zemanovi tam sa otáčal, ten, tak pomaličky sa otáčal, tak tie pohľady sa pozerali na seba a bolo to, to bola kriminálka. Teraz my sme vlastne mali len povedať, ako sa má tvoja žena, ale s absolútnou vážnosťou. No, toto je moja otázka, že preto nesúhlasím s Bramborovým statementom zase ďalším, že chcem byť herec, lebo viem, že nechcem byť herec. Ja som bol na jednej kamerovej skúške, už som to spomínal a proste neviem sa vcítiť, neviem sa pretvárať, neviem sa vcítiť do kože niekoho iného. Ty reálne v tej hlavičke musíš uvažovať, že to nie si ty, že to nie je tam tvoje telo, to by mi aj teraz v Let's Dance ináč pomohlo. Čiže chcete trošku o herectve? Napríklad, že čo by mi aby pomohlo? Aby aj poslucháč sa niečo dozvedel, že, lebo veľa ľudí chce byť spevák, herec. Áno. Tanečník v showbiznise. Tak napríklad máme... A potom sú ľudia, ktorí chcú mať naozajstnú robotu ešte. môj profesor herectva vždy hovoril, že biežte sa živiť nejak poctivne. Ale to tak myslel vážne a miloval som ho. On vyzeral ako verich, rozprával ako verich. On dokonca vymyslel aj, ako vzniklo moje meno. Ja som mal 14 rokov, ja som, aby si rozumeli, ja už som tak starý, že ja keď som chcel byť herec, tak som musel ísť do zahraničia, lebo na Slovensku neexistovala stredná škola herecká. Ale našťastie bolo Československo, takže stačilo, že som išiel iba do Brna alebo do Prahy, čiže nemusel som ísť, akože dneska je to zahraničie, ale vtedy som išiel len pár kilometrov od domu, takže do Brna, kde bola stredná škola herecká. Ale na Slovensku sme nemali strednú školu hereckú, takže preto 14 som už bol na internáte, jediný Slovák tam na internáte a išiel som študovať herectvo a mal som 14 rokov a tento verich pre mňa hovorí, že Romane, ja som ti nemohol usnúť, ja som přemýšlel, ako vzniklo tvoje jméno, Pomajbo. A nad ránem som na to prišiel. Lidi, když pracovali na poli, víš, tak si tak říkali na těch loukách a dolinách, že pomáhaj Boh. A jak byli unavení, ta mluva, ta artikulace byla taky už unavená, tak těma dolinama se pak už jenom neslo pomáhaj Boh. To dává smysl. A tak vzniklo tvoje jméno. A ja som ho miloval, hovorím, že áno, pán profesor, ďakujem. Budem sa živiť poctivo. Boris Valávík a Majo Gáborík v podcaste Boris a Brambo. Ako to máš s pamäťou, s textami? Vieš, že dobre, hráš teraz v divadle, hráš nejakú rolu, máš takú pamäť, že si dokážeš prečítať, ja neviem, A4 a sa ju naučiť celú od slova do slova za, neviem, za hodinu? Alebo, alebo to je funguje? To potrebné vôbec sa naučiť od slova do slova, alebo len pochopiť, o čom tá postava je? Často ľudia, ktorí nemajú herectvom nič spoločne, sa napríklad pýtajú na toto. Aha. Že teda, ako to je, že sa naučíš? Áno, ja aj v súčasnosti mám asi, neviem koľko strán, by som nepreháňal, či 500 strán textu, lebo naozaj hráš aj v tom Janošikovi, ktoré je trojhodinové predstavenie s Ryškom Autnerom, hráš v divadle La Comica,
máš svoje vlastné predstavenie, ktoré produkujem a už dosť dlho mám one man show, ktorá trvá hodinu a 15 minút a teraz si predstav, že to naozaj teda je 80 strán textu skoro, vieš, že ktoré máš rozprávať. Ale vám musím povedať, že nie je to o tom texte, pretože ty neučíš sa tie, áno, nauč sa texty, aby si to mohol hrať a jasné, lenže ty sa učíš tie situácie, tie herci to skúšajú 5 až 6 týždňov a ja si pamätám tie situácie, ktoré sa ocitnem a čo by som asi povedal a prečo to tak hovorím, tá postava. Takže vlastne, že ako keby začneš dýchať alebo rozmýšľať tou postavu a tebe sa ten text takzvane rodí. A potom si už len pozrieš, že aha, jak je to presnejšie, lebo ty improvizuješ, povieš to približne, ale režisér povie, že jak je to tam, povedz to tak, jak je to, tak si to potom pozrieš, jak je to presne a už si to zapamätáš. Čiže ja sa priznávam, neviem, či by som to mal takto, ja som sa v živote texty neučil. Akože, že vieš, musíš sedieť, akože ako bifliť. Čiže, hey, áno, biflenie. Áno, neučil som sa, nebiflil som sa, ale áno, pozeral som sa do scenára, že ako to tam je, aby som to vedel. A... ale z 90% na nejaké minimálne slovíčka sa to, asi to je rovnaké. Je to o tých situáciách. Ale spomenul som si, tak jak ma Borisko pochválil, že zapamätať si, že to, čo ti v živote a to vás sa týka, lebo vy vlastne tiež žijete z toho, že ste niečo dokázali, že ste niečo urobili, a preto vás ľudia majú radi a chcú sa s vami stretávať zadarmo v podcaste, tak... prepáčte. tak... ale pekne si sa obliekol. Ja, kedy no... by si sa bol takto obliekol? Ja, zase, to je, vieš, pravda. Aj som sa navonil. Piatok, večer. Áno, áno. A vonku. Koľko máš detí? Hlava ma bolela, už ma neboli chalani. Koľko máš detí? 4. No, kedy si ty bol piatok po obede? Pod večer dokonca by som povedal, že už sa schyluje k večeru. No, a kedy si ty bol mimo domu piatok? Čím ďalej častejšie sa tešíš, že ťa niekto zavolá niekam. A môžeš aj zadarmo ísť a rád a porozprávať sa s krásnymi ľuďmi, ktorí majú čo povedať tejto republike, lebo majú svoje skúsenosti, svoje výsledky, svoj talent, ktorý využili. Zlatý. Počúvaj, a teherec, to ti chcem povedať. Je, chcem sa dostať do tej Austrálie, že keď som robil Planet Hollywood, som sa tam trošku zamotal, tak chcem povedať, že mne to, čo som robil chalani, a robil som teraz... ty si to naozaj nemôžeš pamätať, Borisko, ale Majko, skús aspoň si spomenúť, že CERN som robil Koleso šťastia. Koleso šťastia, vieš? Koleso šťastia bola americká licencia, ktorá bola v 33 krajinách sveta. Tak to Petr Kočiš robil, ty si to po ňom išiel? Či? Nie, ja som bol prvý, prepáč. Že sa opravujem Petra v týchto základných veciach. Ale teba nie. Peter Kočiš to napríklad v živote nerobil, robil to Peter Marcin. Nie, Kočiš robil. A čo robil Kočiš? No, on úplne, on robí filmový oný, ale Peťo je tiež aha, zlatý. Áno, aj toto by som sa chcel tiež pochváliť, že aj Peťo je zlatý, že som jeden z mála hercov, ktorý pochválil si, Ríško, že je zlatý. Ukáž mi jedného herca, ktorý chváli ostatných. Nikto. Nie, tam je ale je tam veľká je tam veľká konkurencia. Preto som tu takto zadarmo. No, že... je v herectve veľká, aj to tak vnímate, že je... Je, čo, kto ťa pochváli? Ozaj, toto by ma zaujímalo. Dobre, však vy skáčete po sebe, objímate sa, boskávate sa, rukavice si vymeniate, keď dáte gól, ale inak akože je to tam, že si fandíte, no. že kurník ten je tak dobrý, že ja ho milujem, že on, ja mu budem viac nahrávať. Dobrá téma, Roman. No. Povedz. Môžem ti hovoriť, Roman? Áno. Dobre. Lebo či to majú herci tak ako športovci alebo hokejisti, lebo hokejista podľa mňa nevníma konkurenciu v každom jednom hráčovi v tom týme a počas zápasu už vôbec nie, tam ste na jednej strane, ale herci aj si povieť, alebo povedzme o iných, rozprávame o iných. Ale je to aj v športe. Sepčí, nenahrá, chce dať gól. Ale to len kvôli tomu, že potrebuje body na konci sezóny mať, aby podpísal dobrú zmluvu. Myslíš, že tak to je? Myslím, ktorí sú aj takí, ako tí, čo chcú upútať pozornosť. Lebo herci to tak môže dostanú. Byť, že to sa hovorí, že hrá, že nie je ako kolegiálny, že hrá na seba, vieš, ako a že to chce. Ako sa dá, však to režisér určuje, že kedy ktorá kamera koho berie. Že chce toho veľa na seba, že ja chce divadlo trošku, akože divadle, ako keby v tom tej televízii, no tak tam máš presne tak, áno, že tam tá kamera nepustí, že keď je záber na... A čo, no, normálne sa stane v divadle, že niekto hovorí viac, ako by mal, len preto, že chce, no, aby pozor... No, že sa pocíti, dajme tomu, a ľudia to sa mu zasmejú a zrazu ho je viac... To by bol 100% dostal by tento typ deku. Herca by bol Brambor. Ako náhle by zacítil, že pri prvej vete, že by si mal, že smiech, ale len taký jemný, tlmený, že by sa traja ľudia z 200 ľudí zasmiali, tak to by si, ty by si sa toho chytila. Oh, počkaj! A už niekedy menej viac? Polhodinový monológ a na konci už by sa ti smiali všetci, ale toho by si sa ty chytil. Borisko, prepáč, naozaj som hovoril, že vás mám rád rovnako, ale no, asi 3/4 hodín nahrávame a zatiaľ bolo počuť len teba. Ale je škoda, že nás, ja na tom pracujem, aby si zmenil. Ďakujem ti, Romanko. Ja už som sa bol dvakrát na veľkú aby ste áno, však to počuli. Nie, Boris robí večer zápas, tak potrebuje sa rozsvičiť, vieš? Nie, naopak. Ja som si myslel, že vám tu až tak nevadí. Ale vidím, že... Dobre vám to ide. Máme teraz veľmi veľa spoločného v tejto dobe, si myslím. S Borisom, mm-hmm.
Ja som zvedal, krásny projekt Let's Dance. Mm-hmm. Aha, tak to nemáme nič spoločné. Súčasťou tohto vlastne projektu a ty si v tomto projekte takisto fungoval. Možno nám povedz trošku z toho zákulisia, respektíve ako si to celé vnímal. Ty mal si nádhernú, brutálnu, sexy tanečnicu Natáliu Glosíkovú. Pozdravujeme ťa. Sa páči, ak si informovaný. Ináč, ak ty máš vlastne tanečnicu doma, tak ty to všetko vieš. Však to ja je vlastne, to viem, však ako ja som to aj sledoval, keď si tancoval. Nemyslíš vás? No, myslím. Ty si pamätáš aj tú opicu, jak som, pamätáš si, jak som bol opica? To si zrovna nepamätám. Ja som ale... sa, Borisko, to ti len chcem poradiť. Keď už nebudeš vládať, dobre, tak sa prezlieš do nejakého kostýmu. Ja som sa prezliekol do orangutana opice. My sme to vtedy mali, myslím, v starej tržnici. Ja som normálne na lane, jak Tarzan. Hľadal som tie výrazové prostriedky, keď nevieš moc tancovať, tak neviem, prečo to hovorím tebe, lebo ty vieš tancovať. Áno, samozrejme, len ale rád že, si vypočujem problémy váš bežných ľudí. Že ja som proste to zakrýval tým, že som vlastne, ako si vymýšľal, že som tam doletel na lane, ako Tarzan som tam... Že sa udržal na lane, alebo normálne som na lane vysel. Takú blondiavú veľkú? Normálne, nie, ja som bol v kostýme orangutana. Aha. Ja som mal normálne, ja som bol, nikto nevedel, že som to pomajbo. A Elano Opica Pičák tam doletela na lane. Elano Pičák pesnička? I tam hrali. Nie, mal som inú, ale potom som sa vyzliekol a začal som tancovať. Mm-hmm. Bolo to v roku 2008, preto si to pamätám, lebo sa mi narodila dcera a v porote sedel Joško Bednárik, ktorý vždy tak glosoval veľmi pekne a hovorí vždy tak, že už sa mu narodila dcera, pustíme ho už domov. Už ho pošlíme domov. Vieš, už tak akože prosil. Ale ja som, pozor, ja som kedy, držal... Kedy si vypadol? To, čo ťa zaujíma, že? Áno, áno, áno. Tak neviem, vás je tiež 5 žien a 5 chlapov? Bolo, tak, už, nebolo, už nebolo. Som ich povyhadzoval. No a toto bolo pre... To lebo aby si rozumel, ja som bol, keď vyhrala, aby som len poslucháčom povedal, že je to fakt dávno, tedy vyhrala Nelka Pocisková. Ona bola vtedy, ale pozor, bola vo finále s Mázikovou. S Evou Mázikovou. Vieš, čo to bolo, že stred generácií. Mm-hmm. Mladé dievča, ktoré vedelo brutálne gymnastiku. Už vtedy to bolo stred generácií? Už vtedy to bolo. A Evička Mázikova, ktorá, ako, prepáč, akože už, ale bola vynikajúca. No ale si predstav, že ja som mal tam naozaj, že Simonka Krajnová, Vášút, ale nás vyhadzovali, Boris, akože postupne... Podľa talentu. Zaujíma ťa to, čo ešte? A ako si dopadol? Wow. Prepáč, pozrel som si tvoju fotku z Let's Dance. To dajte. A zaujala ma tvoja áno, a toto som bol ja s takouto tajne. Ukázali fotku. Naozaj si sa na Romana pozeral. Prosím, koho? Ja by som neprezradil na koho. A keďže vy ste tiež krásne páry, musím vám počúvať, ja to teda už televízor nepozerám, lebo televízor to je zábava chudobných. Áno, to je pre nikoho. Súhlasím. Ale chalani, občas to... Herec, keď ti povie, že ja nepozerám televízor, lebo to je zábava pre chudobných, je výborné. Dobre, tak sex je zábava chudobných. Tak občas som si to tak, a musím povedať, že dokonca tebe som aj tú SMS-ku posielal, lebo mám rád tvoju ženu. A ešte raz sa zopakuj. Mám rád tvoju ženu. 1-0. 1-0. Mám rád tvoju ženu, ktorá je akože úžasná. Aha. Osoba, aha, tanečnica, aha, mamina, aha, a ešte aj s tebou, aha, vie, ako naložiť, je dosť brutus, akože naozaj to si... No, klobúk dole pred ňou, ako. A nás len, Boriskovi, odpoviem na to, že teda, jak som vypadol. Ja som sa niečo pýtal. Pýtal si sa ma, že kedy som vypadol. Aha, už si to pamätáš, človek, ja už som zabudol. Strašne má dobrú hlavu. A poviem ti, že prvý išiel Vašut. Ten zacoval s mojou ženou. Áno, takže vybavený boli hneď prvý. Ale nešiel podľa mňa ani preto, že teda nevedel by nejak tancovať, ale podľa mňa mal veľa nejakých pripomienok, tak trebalo ho ako poslať domov. Potom išiel, myslím, Andy Hríc, Števo Skrúcaný. Nás normálne, že chlapov vyhadzovali, akože normálne, že diskriminácie, že chlap, no, akože, lebo chlapi nevedeli tak dobre tancovať. A ja som tam bol, že to už neviem, či ho aj poznajú, že Šmajda, spevák, superstar. Viem, taký mladý, no. Taký mladý. A ten mal brutálny... On s Katkou Šumfovou tancoval. On mal taký akože základný, jeho ako mali radi, lebo bol populárny to. Takže ja som akože vypadol štvrtý, myslím, v štvrtom kole pred Šmajdom a Šmajda to vzdal. Čiže tam už nebolo žiadneho chlapa, tam už tancovali len baby. Áno, on sa na to vykašľal. Tuším. Preto vám chcem povedať, chalani. On sa na to vykašľal? On ako to vzdal? To funguje, že to vzdá? Simonka, myslím, bola tehotná a to ťa chcem poprosiť a to vôbec nedajte na to, že čo vy robte tak, jak to robíte, chalani. Nevzdávajte to. Na to chytilo celkom a myslím si, že aj k Zabori sa môžem hovoriť už aj jeho. Už aj môžem, jeho. Môžem len poznámku. Ty máš ale výbornú, lebo on musí ukázať, že vieš tancovať, ale ty si ukaz. Ukaz. Ty si fakt, ja napríklad sa teším najviac na teba. To je slovo ukaz. Ja sa najviac teším na teba, lebo ano, to, že on to dá... Ale si zopakujme to slovo ukaz. Ukaz, to je ukaz. To je osmidiu sveta. Má tam to slovo kaz má v sebe. Nie, ukaz, to je niečo výnimočné, to je niečo... On sa veľmi rád lutuje, vieš. A povedz mi, ako ja teda vnímaš, tak nám povedz, keď máme ten podcast s Pomajbom, povedz nám, keď máme podcast s Pomajbom, že ako sa ty cítiš v tejto role, čo si ty o tom naozaj myslíš?
No, začal som rozmýšľať, že ako sa pán dostal von z toho kolotoča celého, ale toto bude maximálne neaktuálne už, keď to pôjde von. Myslím, že hej? Nie, my sme súčasťou projektu stále, aj keď jeden z nás nebude. Ja ty už nedeľu vypadneš. Ja už som. On už si to rozhodol. On už vypadáva od prvého kola, rozumieš ma? Počúvaj, toto ti musím povedať. Minulé, neviem, to bolo myslím, že jedno alebo dve kola dozadu a už v kostýmerni sme a volá Boris hovorí, volá a hovorí. Viete čo, ja sa musím ospravedlniť. Ja pôjdem domov, nebudem prespávať na hoteli u vás, ak je to OK, lebo som ešte som nevypadol, tak do toho rána nejdem ráno, tak idem domov, nebudem prespávať, takže volal na hotel. Áno. Má zabukovaný hotel už, rozumieš ma? A volal, že prepáčte, idem domov, nebudem prespávať. Že však, ale ja už mám záverečnú reč 4 týždne pripravenú, ja už ani neviem, čo poviem, keď tam reálne k tomu. Ale nie je to krásne. Šepka tam Viktorovi, že ešte si to premyslí, že koho tam máš napísané. Ale Boris, je to super, podľa mňa. A to ma baví, musím povedať. Boris a Brambor. Ešte to vám môžem povedať, že keď som sa rozhodoval medzi, dobre, nie hokejom, ale futbalom a herectvom, som sa naozaj rozhodoval, lebo ja som bol veľmi športový. You were very good soccer player. Akože naozaj som, ja som chodil na futbal, ja som bol 2 roky prípravky, nechceli ma zobrať do Bečka, hrávať zápasy v sobotu, lebo som nechodil pondelok, streda, piatok na tréningy, ale v stredu som chodil na dramaticky. A musel som chodiť 3-krát týždenne a ja som chodil iba 2-krát. A keď som chcel dať gól, tak som prešiel celé ihrisko, som sepčil a dal som gól. A tréner mi hovorí, hej, futbal je kolektívna hra, ty musíš nahrávať. Hovorím, ale keď chcem dať gól, tak ho musím dať sám. Lebo už som tam bol 2 roky v tej prípravke a už som bol najlepší a chcel som hrať tie zápasy. A on povie, pôjdeš na zápasy, keď budeš chodiť aj v stredu. Ale ty chodíš v stredu na dramatický, tak sa rozhodni, či chceš byť dramatický, alebo chceš byť herec, alebo chceš byť športovec. Ale mňa aj bavil ten dramatický, takže takto mi... Občas som hral na čierno, takže som sa dostal na ten trávnik a naozaj som mal tú registračku a to bol pre mňa, keď tam boli tí diváci, počúvaj, však ja som hral tam, kde Antonín Panenka na Bohemian z Praha, ja som hral v takýchto štadiónoch, som hral ten fotbal, ja ma to bavilo a vedel som, že Antonín Panenka bol kuchár. Vieš o tom, že Antonín Panenka bol kuchár, to je ten, vieš, to je Antonín Panenka? A samozrejme, áno. A on dal taký brutálny gol kedysi a ja som si hovoril, že počúvaj, ja budem herec. A teraz na tom štadióne, že dámy a páni, a práve prichádza náš herec, ktorý, vieš, ako reprezentant Slovenskej republiky, akože, že nevadí, že keď Panenka je kuchár, prečo ja, futbalista, nemôžem byť herec, vieš, ako to bola moje zadanie. No a čo sa stalo odvtedy, lebo sa mi zdá, že moc tým športom už nemáš spoločný. A stalo sa to, a na to mi odpovedzte vy, stalo sa to, že som sa normálne nad tým zamyslel ako chlapec, a povedal som si, že tým futbalistom budeš dokedy, Romčo. A čiže perspektívu si. Že som si povedal, že možno do 30-tky, ale herec budeš asi do konca života. Ja akože do 30-tky budeš, možno, ale koľko si mal rokov, keď si sa zamyslel? Musel som sa rozhodovať v 8. triede základnej školy. To si musel byť veľmi chytrý potom, keď sa takto rozhodol. Čo to mi zostalo? Je to, veľa ľudí, dokonca som veľa prišiel... ľudí by nesúhlasilo, ale my dvaja súhlasíme. Keď už som pri tej chytrosti, neviem, či naši posluchači vedia, ale ty sa venuješ aj popri herectve a rôznych iných aktivitách. Trénuješ ľudí, ako sa majú správať, respektíve, vysvetli to ty. Akože tým, že som na javisku vlastne už dosť dlho, od tých 14 rokov, ako sa bavíme, tak vlastne už ako keby mám nejaké skúsenosti a prichádza čas, kedy ja si hovorím, že ešte stále musím vykonať, lebo mám malé deti, takže mal by som byť ešte stále stáť na tom javisku. Ale už pomaličky to začína byť tak, ako že ma, vieš, ako je to, keď ťa poprosia, že príď do podcastu, tak ideš. Vieš, keď ťa po niekto poprosí, tak im to dáš. Ale takže ma pomaličky začínajú vyzývať k tomu, že by som mohol odovzdávať tie svoje skúsenosti. Takže učím ľudí ako keby takzvané komunikačné zručnosti. To znamená tým, že ja stojím na javisku každý druhý deň a rozprávam sa s publikom, čiže ako keby mám skúsenosti s tým, že aké to je, keď ty si na javisku a máš verejnú produkciu. A v podstate veľa ľudí, alebo celý náš život vyzerá o tom, tak to vy ako športovci viete, o napätí a uvoľnení, napätí a uvoľnení. To znamená, že ako keby aj tie prezentácie alebo tá komunikácia na verejnosti, keď už komunikuješ s vlastnou ženou, telefonuješ, je dosť rozhodujúca, ako komunikujeme. A poďme kľudne do politiky smelo. Pozrime sa na politike, to vidíme najviac, kto vie komunikovať a kto nevie komunikovať. Keďže politik potrebuje vedieť komunikovať so svojimi, chcel som povedať ovečkami, ale to nie sú ovečky. Ale oni aj voličmi. Sú voličmi. Niekedy, ale oni aj chodia na takéto kurzy. Majú, nie? Určite majú,
ale ja to teda zatiaľ sa stránim, aby som to ešte nebol úplne, že keby sme to teraz sedeli a teraz mi zazvoní telefón, prepáči chalani, ale ide na tlčovku, tak urob babliny, bubliny, vieš, ak sme si povedali, blablabla, vieš, tak to funguje. Ja, bral by si to ako prácu, bral by si to bral už... by som to ako prácu, ale dokonca mám samozrejme už aj také, lebo už som celkom dosť ďaleko, že teda mám aj také, že si dovolím povedať významnému činiteľovi, ktorý naozaj rozpráva, má sám ľudí, že čo je, čo funguje, čo nefunguje, ale ešte stále nie som nejaký osobný coach toho, týchto ľudí. Máš prednášky rôzne. Čiže mňa skôr baví tak, že to robiť ako keby pre viac ľudí, pretože publikum, potrebuješ publikum. Čiže keď to robíš pre jedného, tak je to pre mňa... Publikum, áno, Brambor pre mňa to otročina. S jedným človekom je to strašne... To znamená, ako... že nejaký, dobre, som šéf firmy a áno, chcem si ťa zaplatiť, aby si prišiel koučovať môj tým, mojich manažérov, aby sa vedeli vyjadrovať nejakých salesmenov, obchodníkov a tak ďalej, ako komunikovať so svojimi klientami. Je to super. Musím sa usvojiť. Dobre hovorím? Áno, perfektne. Musím si povedať, že jak som k tomu prišiel, lebo bola nejaká korona a vlastne tam človek zrazu musí si siahnuť na dno, že keď ti zavrú divadla, nemôžeš nikde hrať, tak zrazu začneš rozmýšľať, že čo ešte iné vieš. Tak samozrejme, chcel som robiť toho kýčaka, kýčenenda, toho, čo roznáša tu, jak sa to volá, tí delivery, tí, čo nosia... No, kuriéra? Kuriéra. A žena mi hovorí, Romanku, ale to nemôžeš ty dělat. Ty tam přijdeš tým obědem, oni se budou chtít s tebou vyfotit, tým to obúcháš o hlavu, vieš, akože budeš tak... Že ty musíš dělat něco, co tě baví. A mňa hrozně baví chalani, a tým ukončíme potom aj náš podcast, mňa baví veľmi. A naozaj akože recitovať a emócie zbudzovať v ľuďoch. A tak mi žena povedala, že tak delej to, co chceš, to, co te baví. Ženy nám, inak nás ovlivňujú a je to tá krajšia polovička ľudstva. A naozaj však si zjahnite na svoje hlboké dno, ako vás ženy dokážu ovlivniť. Dosť. A teraz mi ona hovorí, delej to, co, a teraz si dala otázku. Tak co te baví? Keď hovorím o svojej žene, zásadne v češtine, lebo je češka. Řekni, a hovorím, tak baví ma recitovať. No tak čo teraz? No tak uč recit. A hovorím, a koho to zaujíma teraz? Koho zaujíma? Však ani Viezoslavu Kuby nie je. Mňa baví pripravovať tie deti na tie herecké školy, na tie talentové skúšky. A to. Tak řekni na... Tak som zobral malú, počúvaj, normálne dceru, však ich mám dosť. A hovorím, sem poď. Poď povieš básničku, ona je ranená breza, alebo ja neviem čo. A teraz povedala básničku, hovorím, priatelia, keď chcete, naučím vaše dieťa takto. Ale naučím aj dospelých, akože komunikovať. Počúvate, čo sa stalo? To, čo som nečakal. Zavolala mi pani a hovorí, ja mám tým ľudí a ja by som od vás chcela taký, ja som ani nevedel, že to tak volá, že taký tréning komunikačných zručností pre mojich tým ľudí. Normálne, že korona, všetko zavreté. A ja, že áno, áno. A moja... A čo to znamená? Čo to je? Ako to a to sa k tomu dostaneme. Ale a moja, že naštudoval som si všetko to, čo som 8 rokov som študoval herectvo. 8 rokov. To máš techniku hlasu, techniku rečí, máš proste od jazykov a vyjadrovacie prostriedky, si herec, čiže to všetko zúročíš a povieš, ja to tým ľuďom poviem, naučil som sa, trošku som oprašil tie skripta, vieš, aby som ako nebol len zábavný herec, ktorý bude hovoriť historky, čo sa deje na javisku, ale aby som aj edukatívne niečo ich naučil. No a stalo sa to, že momentálne učím na STU, na Fakulte informatiky, informačných technológií, ale nie tých študentov, tých profesorov, lebo oni prednášajú, majú 400 študentov v aule a keď mi vypnú mikrofón, ako ma bude počuť, čo mám robiť. Vieš, alebo aj to, že ako ich zaujať tých študentov. Nie? To je moja úplne najväčšia meta. Aby ty si bol lebo zaujímavý, aby ťa počúvali. Áno, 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 jedna po prestávke, moja prednáška začína, presne jak si povedal, prečo niekoho prejav nás inšpiruje, je živý, zaujímavý a niekoho prejav nás nudí a je uspávač hadov. A toto si povieme a teraz im vysvetlíš, čím to je. A naozaj im to vysvetlíš, čím to je, lebo to sú naozaj... Je to len intonáciou hlasu, alebo aj... Volajú sa to, že to sú tie zvukové veci, sú zvolené, že intonačné prvky, ale to je rytmus, tempo, dynamika, tam všetko, keď využívaš pauza, to všetko robí bohatší ten tvoj prejav. A keď ja im roznám tieto noty, poviem im, že takto to funguje, vyskúšajú sa, máme rôzne cvičenia na to, na všetko sú krásne cvičenia, ako si to vyskúšať. A musím povedať, že ma to dosť chytilo, lebo naozaj potom ľudia si to aj tak povedia, že však to, čo si ty povedal, že zavolajme si, však uvidíme, že ešte máme výhodu, že ma ľudia poznajú, čiže je to aj také, že vieš, že aj ho poznáme, aj nebude nám rozprávať o tom, jak sa zoznámil so svojou ženou, ale že nás aj niečo naučí. A je to pre mňa teraz taká výzva pekná. A teda pre firmy to robíš? Najradšej to robím pre viac ľudí, áno, 8 až 10 ľudí pre firmy. Kontakt nejaký, kde by ťa ľudia vedeli kontaktovať. Boris a Brambor, sa to volá. Keď už si to zadarmo, tak by sme ti akože... Áno, zlatý si, ale veľmi som aj tak pochopil, Majko, a chcem ti aj za to poďakovať, ale kontakt však na sociálnych sieťach občas mi niekto napíše, že... Ako si na sociálnych sieťach? Normálne, že Roman Pomajbo. Roman Pomajbo.
A nie je tam robím, viac? Volá sa to, že musím si aj tú už webovú stránku, lebo mám to veľké úspechy s tým, musím áno, povedať. Áno, je to veľmi zaujímavé, musím povedať. A asi není, vidíš, teraz by si ma nie, pokarhal. Nie, nie. Pokarhal ale by si pekne ma, rozprával že? Si doteraz veľa. Nevážne. Ale ja som z Nitry, vieš, tak si chcem udržať aj tu. Áno. Vy ste sa zbavili všetkého svojho a už... Nie, ale aj pre teba je, akože ty fakt, že dobre rozprávaš, teraz si dám kredit v tej telke, lebo to pred, keď v priamom prenose rozprávať, aby to malo aj hlavu, aj petu. Ešte jedna vec, ale aby si sa dobre vyjadroval. Jak mu to dobre robí, Patry? Nie, ja viem, je ti pohonka. Ale Borisko, nie je to drahé, kľudne si ma objednaj. No, rozmýšľam nad tým, normálne rozmýšľam nie, nad nie tým, drahé. Lebo asi nie je... A on má radu masu ľudí, tak poviem s tebou. Nie je veľa ľudí ako ty, čo toto robia a je to veľmi dobre. Mňa zaujíma, ako sa vyrovnáš, nepáči sa ti, ako práve, sa... Práve, že som sa na teba pozrel, že zase, ale stále som heteráš, neboj. Aha, ty si sa, aha, čiže to bol pozitívny pohľad. Potom ma bude hneď druhá otázka, že ako si spalil manželku. Druhá moja otázka lebo bude... Lebo niečo sa ma chcel spýtať, tak sa sústredím na ňo. Áno, ale hneď moja druhá otázka bude, že ako si zbalil manželku, keď toto bol pohľad, že sa ti niekto... že to bol pozitívny pohľad. Môžem o tej komunikácii? Najprv by som sa chcel spýtať. Môžeš, nech sa páči. Že toto, čo ty... Že som teraz sa začal sústrediť na Borisa a vyzeralo to, že teda, čo sa deje, že znervoznil trošku, tak vás chcem len poprosiť, že keď odídeme po tomto podcaste, vyskúšajte niekedy. A fakt máme deti. A máme kopu toho, ideš teraz ty komentovať ďalší športový zápas, ty ideš trénovať last dance, ešte neviem čo, máme toho veľa. Máme deti. Skúste niekedy, čo deti, aj manželke, že normálne sa takto, čo som urobil ja, že som si zrazu sadol na kraj, pozeral som sa ti do očí a začal som ťa počúvať. Vyskúšaj to niekedy. Ja viem, že ťa to nemusí zaujímať, keď tá dcera ti bude rozprávať. Hrali sme vybijanú v družine a skončila som. Teba to fakt, lebo ty už máš mobil skoro v ruke a už potrebuješ vedieť, že kto ti volá a čo máš riešiť. Vydrž to. Normálne, aj keď ťa to nebaví, pozeraj sa na toho človeka, aspoň sa tvár, predstieraj, že ho počúvaš. Nedaj Bože, mu dáš spätnú reakciu, že on ma vážne počúva. On mi reagoval na to, čo ja hovorím. Kamo, s manželkou nádherný večer ťa čaká. S deckom, že tatínko ma ľúbi, tatínko sa zaujíma. Počuj, málo kedy to robíme. Nádherný vyskúšajte večer, takže ma pustí s kamarátmi na pivo. A to je toto herectvo, hej? Takže toto by sme mali vystrihnúť, aby to ženy naše nepočuli. Tým som chcel len povedať, že naozaj to niekedy vyskúšajú. Volá sa to aj empatická reakcia. Empatická reakcia je taká, že keď ti niekto rozpráva niečo, že ty ho počúvaš a empatickú reakciu mu dáš, že napríklad, že musí to byť pre teba veľmi ťažké, keď to takto je. Krásne. A na druhej strane čarovná, to môže byť... Čarovná. Na druhej strane, ak som si povedal, že znervoznil, na druhej strane to môže byť aj tak, že ten druhý človek... Niečo sa ide diať. Asi niečo nie je v poriadku. No tak keď to spravíš po 15 rokoch manželstva prvýkrát, tak môže to... Predstav si, ja sa to už tých chlapov... Ja sa to už chlapov vo Volkswagene, keďže som robil tú retoriku a už mi tam dávali chlapov, vieš, akože už som mal predsedu predstavenstva, už som mal personalistov, teraz som už chlapov za dielne, a že tak sme prišli na to školenie o té chlapi, to není bez školenie bezpečnosti práce, to je... Vy komunikujete na verejnosti, čo prídem do roboty, ne... Jano, ideš neskoro, víš, všetko boli z malaciek títo. Hovorím, dobre, tak som ich učil túto empatickú reakciu a hovorím, keď to povieš, že zadívaš sa aj do očí a povieš, musí to byť pre teba veľmi ťažké. On to fakt funguje, ale nesmieš to pokaziť, vieš, aby si nedostal facku. Nesmieš sa rehotať, musíš to povedať vážne. Áno, a musíš ju počúvať, aby si nepovedal, že Zlátko, dneska ma povýšili a bude mať oveľa vyšší. Musí to byť pre teba ťažké. Majú, spýtaj sa ma ešte, že čo ma teraz akože v poslednej dobe baví, že čo si tak rozprávam vo vani a v sprche, čo si recitujem. Môžem sa ťa to ja opýtať? Áno. Lebo toto je veľmi zaujímavá otázka. Vieš, čo by ma tak zaujímalo, Roman? Potrebujem empatickú reakciu na teba. Čo by ťa zaujímalo ešte po tej hodine? By zaujímalo, že čo si ty tak keď sa kúpeš alebo sprchuješ, že či si niečo recituješ, alebo ako tráviš čas v kúpeľných miestach? No, keďže moja žena hovorí, okrem toho, že sa kúpem a sprchujem rád, hovorí, že som vlastne zamrzol niekde v 17 rokoch, lebo ja si stále opakujem všetko, čo som sa naučil, také básne, ktoré ma naplňajú, ale teraz som objavil nové a je to od žijúceho autora, ktorý je taký víťaz slam poetry. Viete čo, že on, jak máme reperov a že dokážu, vieš, repovať, akože, tak tento Jiří Charvát napísal také básne a dosť ma rajcujú. Mm. Ale nedám ju celú. Ako môžem celú, ale vy to aj tak dostrinete. Vákom, najprv sa chcem spýtať. Rajcujeme, že ja keď chodím a ja keď, akože, kto na sebe nepracuje, je nepoužiteľný. Zopakuješ toto vetu? Kto na sebe nepracuje, je nepoužiteľný. Takže ja stále sa snažím na sebe trošku pracovať. A prečo som mal zopakovať túto vetu? No, že aby sme to poslucháčovi... Aby som to podporil. Aha. A aby to počul dvakrát. Áno. To na sebe nepracuje. A vlastne ja sa vzdelávam nejakým spôsobom a teraz Ujo nejaký to dá do básničky. To, čo mňa zaujíma.
A trošku sú to niektoré také depresívne a chcem, napríklad teraz som objavil takúto jeho a nás sa to týka. A zastavte ma potom, keď už to bude dlhé, alebo to potom skrátite, alebo to vystrihnete. Z detí sú dospielí a místo copu melír. Místo snu 4 piva. Ležíš v posteli, díváš se do stropu a nevíš, kdo se dívá. Dětský křik z dětského pokoje a vedle někdo leží a ty nevíš, kdo to je. Ryli jsme srdíčky do kůry, zhrbení nad pohárky, dělali bubliny brčkem a mlíkem a dneska místo básniček faktury, místo lásky dárky a místo života víkend. Ja si toto určite pustím, keď toto vyjde von. Zamyslím sa nad tým a sľubujem, že ti dám spätnú väzbu, lebo vyzeral si naozaj profesionálne, keď si to hovoril, len asi... Uveriteľne to bolo. Uveriteľne, že... ale neviem zatiaľ, že o čom to bolo. Nie, ja som vnímal. Bolo to áno, také, ty si ho počúval. Hlboké, Roman, vieš čo mňa... Boli to hlboké myšlienky. A až príliš, lebo ja som veľmi povrchný človek. Roman, mňa zaujíma. Si sám na pódiu a máš tu one man show. Ja som čas z nej videl počas korony. Ja viem, že si ma nepamätáš. Počas korony si ty vystupoval, dokonca tam bola Jan Michalovčan medzi panelákmi niekde v... Aj to bola taká ukážka, no, áno. Bola tam ukážka. A teda mňa strašne zaujímajú tie... Ja si myslím, že z prehry sa človek najviac vie poučiť. A keď, ak si mal, ak... lebo mali to najslavnejší komedianti, stand-up komici na svete, že bombovali proste. Bomb, if you bomb, to znamená, že ti to nevyšlo, že niečo zle si spravil ty ako skúsený Austrálčan, určite vieš, čo to znamená. A máš tam 200-300 ľudí a nesmejú sa na tvojich vtipoch. Nejde ti to. Aký je tvoj obranný mechanizmus prirodzený a čo si musíš hovoriť vtedy, že čo by si mal robiť ako profesionál v tom momente? A toto sa dozvieš všetko, keď si ma zavoláš na ten kurz komunikačných zručností. To je veľmi profesionálna odpoveď. Takúto odpoveď si dostal. A mne sa páčila veľmi. Ďakujeme marketing splnený. Ďakujeme ti veľmi pekne, že si vo voľnom čase, ktorého máš neurekom, prišiel ako náhradník. A tú zmluvu, čo si podpisoval, to je len zdra papiera. Inak ozaj, no tam... Chalani, musím vám povedať, že ja som rád, že ste. Začiatky Hollywoodu, Prohibícia. Príďte nasať atmosféru Ameriky 20. rokov na prvú liveku dejepisného podcastu Tak bolo. Tak bolo. Vo štvrtok 4. mája v hoteli Color v Bratislave. Lístky zoženieš iba na zapotur.sk. A budeme veľmi radi, keď sa tam všetci stretneme. Tak bolo prvý raz na živo ti prináša Česká mincovňa. Už vo štvrtok 4. mája. Sponzorom typovačky Borisa Brambora je stávková kancelária Fortuna. Typujte zápasový špeciál na jej facebookovom profile Fortuna. Stavte sa. Stavte sa. No dobre, anonymný, povedz, že čo vlastne pre nás máš? Futbal. To, v čom ste vy teda podstatne slabší ako ja. A začneme hneď od podlahy v Premier League, kde tretí Newcastle hostí piatý Tottenham. Ide tam o Ligu majstrov a o všetko možné, samozrejme. Newcastle si... Dubravka celkom... tam čape stále? No, na lavičke, ale čape. Ja dám remizu. X. Tottenham. Tottenham? Halo. Remíza? Jednotka, jak vyšita. Nevadí. No, Juventus Neapol, Borisko. Dvojka. Ja dám remizu. Ale len preto, že vôbec nevieš, o čo sa jedná. Jaký presvedčivý Boris versus váhavý Brambor. Nie, že Neapol ako mal by podľa mňa vyhrať, ale podľa mňa bude mať trošku jemnú krízu, lebo však no, stráca dých. Koľko... Neapol, stráca dých, no tak preto áno, to bude remiza. Stráca dých, aj teraz dých. V poslednom kole remizoval len v zachráňujúcej sa Verone. Šetria sa na Ligu majstrov. A šetria sa na Ligu majstrov, áno. Aj Stano Lobotka nehral posledný zápas, teda nenastúpil v základnej zostave. Čiže oni už majú titulisty, či ešte nie? Ešte nie, ešte nie. Lazio im dýcha na chrbát, Lazio im dýcha na krk. Takže, za mňa X-ka. Naspäť domov, Žilina, doma privíta Slovan. Dvojka Slovan. Ja si tu typujem X-ku takisto. Borisko dvojka, Brambor dvojka. Dobre. A špeciálny zápas, ostaneme vo Fortuna Lige. A môžete vyhrať stávkové kredity. Spartak DAC.
stále tretí Spartak so stále lídrom Fortuna Ligy DAC Dunajského Stredov. Doma Spartak. Remizu. Alibista. Dneska mi tie X-ka nejako idú. Toto je jednoznačne dávam objektívne Dunajskú Stredu. Dvojka aj za mňa. Sponzorom typovačky Borisa Brambora je stavková kancelária Fortuna. Tipujte zápasový špeciál na jej facebookovom profile Fortuna. Stavte sa. Stavte sa. Smrť Matrixu, smrť konzumu, smrť sexu. Koniec pre mňa bude znamenať, keď napríklad Pamela Anderson zomrie. My sme stále v Matrixe. Áno. Smrť reality, smrť vesmíru, smrť vedomia. Keď začne akože zomierať, čiže keď už si vlastne mŕtvý z pohľadu dnešnej medicíny, až po oddelenie ducha od tela. A to trvá vraj 3,5 dňa. Čo je po smrti? A čo bolo pred veľkým treskom? Odkiaľ sme sa vzali a kam smerujeme? Vykopávanie mŕtvych? Hej, a ako tam berú smrť? Väčšinou zábavné hľadanie odpovedí na najzákladnejšie otázky bytia. Pandorína skrinka? Presne. Plná avatarov. Avatarov ju otvoríš a... Smrť na všetky spôsoby, predsa. Podcast, ktorý ide do krvi a pod kožu. Niekedy mi pomáha, keď si predstavím, že som na smrteľnej posteli. Vymieranie súčasnosti, vymieranie slušnosti, vymieranie vkusu. Inak môžem túto požiadať aj vypnúť mikrofón? Smrteľne špinavý podcast s Mirom a Romanom. Vymieranie upírov. Vymieranie upírov. Keď sa bavím o tej smrti, čo si myslíš, že je po smrti? Tak to myslíš. Tak to myslíš. Tak to myslíš. Ja... Bože, myslíš. ZAPO. Zábrná v podcastovách.